Takže čaute, volám sa Kenji a vysledujete tretí diel nášho let's play z Minecraftu. V minulom dieli sme hľadali dedinku a my sme nenašli. Ako som hovoril, pozriem ten render mapy a na celej tej sprostej lúke nič nebolo. Jediná dedina tá nebola. Tak som išiel trošku ďalej a toto som našiel pri púšti. Alebo teda v púšti. Po ceste som si nazabíjal nejaké prasiatka. A... OK. Kuriatka. Takže nejaké jedlo mám. A... Nič moc, ale môže byť. Nie je to zase také zlé. Aspoň budem mať materiál na nether bránu. A... Nevidí zombíci. Kde on môže byť? Je tu. Je to to vôbec púšť? A nikde nevidím púšť. Tu je púšť. Tu je bolšina. Dobre. Vesnička nám hrá. To sa mi strašne neľúbi. Takže chodník je rovnaký jak toto. Rozmýšľam, že či zmením chodník, alebo... Za čo sú zemiaky a mrkvy? Vyzerá to tak. Ja si čo zmením. Chodník? Hej. Zmením chodník. Koblový alebo štrkový. Toto sa mi neľúbi. V čom by som sa vôbec ubytoval? A ubytujem sa v tom. Takže... Postielku dáme sem. A... Dáme sem. Aj peč by sa nám hodila. Tak. Máme dať niečo vypalovať, nejakú zranicu. To sa nám hodí sem. Dobre. No, čo sem dáme? No sem. A... Jedlo sem. Mohol by som si spraviť ešte ďalší krompáč. Alebo dva. Spravím si dva. Nejaké sticky na to treba. A pôjdem si vykopať nejakú baňu prvú. Suroviny sa zídu. Tak. Zíde sa aj stromček, tak ho tu niekde zasadím. Niekde. Sem. No, by sme si nejaké jedlo už spraviť. No.
Takže takto. Takto. Ještě by to chcelo jeden ten. Tak. Dobre. To by sme mali. V ktorom to bývam doma? Tomto. Čo je to? Trošku fail. Ty čo chceš? Á, meč. Smola, nechcem. Je to také tmavé. Zaujímavé. Spravíme si ešte nejaké jedlo. Toto môžem sem zahodiť. A vysvíme sa a pojeme na tú baňu. Ten čo nemôže spať, beha hore dole. A tú baňu. Tú baňu. By sme mohli spraviť. Ja viem. To sa mi nalúbi, to budem musieť odkopať všetko. Spraviť tomu nejakú lepšiu tvár. Tá baňa by mohla ísť. Je voda. Oproti tomuto chodníku, to sa mi tak ľúbi. Ten chodník bude aj pokračovať takto. Či ne, takto. To je dobré. Čo ja viem. Tak. Na môj vkus veľa hliny. To odkopeme. No. Dúfam, že nájdeme baňu. Ja tu tiež veľmi rád ťažím v bani. Takej tej generovanej. Kebo. Bude to chce ďalšiu loptu. Aha. Som rek v spušti. What? Not bad. Not bad. Je toto sem nahádžem. Lopatu. Aj dve. Dobre. Toto zahodíme. Tak. Tak poďme na to. Čím to kopal? No a tu na. Ja pamätám ľahko. To takto nejaké svetlo. Je veď má tu na nič vidno.
Kopeme. Chcel by to aj nejaký spawner. Najlepšie nejaký skeletóny. On sa mi najviac hodí. Tam nie je najobľúbenejší. Aj zombie je fajn. Na pavúky nemám rád, lebo neviem na ňu spraviť dobrú farmu expovú. Toto je. No ale na skeletóny a na zombíkov, tak tam ide dobré. Lepšie taká výťahová, takým vodným výťahom vyjde hore, potom padne takých 23 blokov a XP padajú, tak mlátime rukou. A čo je toto? Jaskyne? Jaskyňu tu máme. Ja som chcel baňu opustenú. Teda tie Embernote Mineshaft. Nikde nikto? Čo je láva? Láva ani tráva. Ani skeleton. Ani ho kašlem. Blu. Jedno uhlie. To si robíte srandu zo mňa. Nevadí. Takže vykopám aspoň to železo. Tu na tiež. A potom kopeme ďalej. Kopeme. Kopeme. No je čo? Samozrejme, že nič. Už si asi takýto seed nedám. Ale asi som to taký vykol. Koľko je najviac uhlia v tomto, ale na jednom svete som mal 72 kusov, teda 72 blokov, že som to vykopal oným fortunom trojkou, ale aj tak som mal ostalo nejakých 150 uhlia, čo sú nejaké necelé 3 staky. 2,5. A 10. level. No, takže máme uhly. Snad dosť. O, 37. Tam ešte v dome máme veľkú zásobu. Ešte tak. Tak, nech to ide akurát. A poďme ďalej. Kopeme. Svetílko dáme. A kopeme. Zaujímavé, stále kopem dole a nič zaujímavé, nič na túto jaskyňu. No.
Aké jsme hloubky? 41. To by mohlo být už něco pomaličky. Nějaká zajímavá věcička. Aha. Štrk. Trošku začítujeme. Máme tu nějaké železo. Zase začítujeme. A tu nám bychom mohli zase začítovat. Nech si hovorí, kdo chce, čo chce, ale tak... Na čo budeme ničit lopatu? Na toto. Tady ten štrk čítuje, nebo padá dole. Já se nebudem kašlat nějakým štrkom volantiatým, který ještě k tomu padá. A dobré. Mohla by nějaká baňa. Alebo dungeon nějaký. Ale tu fakt nič není. Kde jsme výška 35? Vem na 32. Ne, vem na 30. A urobím v range mine. To bude asi nejlepší. Koľko máme? 18 minutu. No by som to mohol aj skončiť teoreticky. Ale... Možno to aj predložíme. Na nejakú pol hodinku. Chcem sa dostať do tej úrovne. A 29. Tak nechám 29. Trošku napapáme. A to nás skúsim spraviť takto tunel. A niečo počujem. Je tu asi niekde jaskyňa. Alebo niečo. Je dutina. Skúsim si takto rovno stále. Nekopem furt na mieste. Tu trošku ubehne. Tu chodbu môžeme aj offscreen dokopať. Je tu baňa. Je tu baňa. Takže máme baňu. Takže našel som presne čo som chcel. A ešte kým skončím diel, som mohol pokúpať nejakú truhlicu. Já si vykopem drevo, nech mám na torčky. Čo jsou to za zvuky?
Jaj, to je... To je tuším... Jak chodia ty pavúci. Pavúčie nohy. To sú tie zvuky. Poď sem, poď sem. Poď sem, ty škaredý. Zaujímalo by ma, či aj zombici boli kedysi. Ako to. Hráči. Oni takto blúdili a potom ich nejaký zombík kusol a boli z nich zombíci. Ale táto baňa sa mi neľúbi, je taká rozbitá dosť. A kto tu je? O, zombík, zombík. Došiel mi meč. Lopatu ešte. Tak toto sa mi neľúbi veľmi. Sa mi neľúbi. Už tu chýba len creeper. A to bude fakt už dosť. Kde je kdo? Tam máš sekerov, ty smrad. To je čo? Nič. Žiadne truhlo. To čo sú za bane? Sen truhlu s 500 diamantmi. Alebo aspoň s jedným. Á, prešla na to, idem domov. To bude aj koniec dielu asi. Alebo... Tu to bolo. No, asi tu na to bolo. Áno. Takže, asi si pripravím na budúce viac mečov. Lebo toto je dosť fail a lagy. Lagy. Takže. Neviem, čo tam búcha. Ej, čo búchaš? Jem poď. No a čo búcháš? Čo búcháš? Tak hovorí etova. Čo búcháš? Tu vodu zastavili. Zastavili. Toto dokedy budú robiť? Kde je ešte? Kde to búcha? To ne. Kde búchaš? Tu búcha? Kde búcha? Hm. Akej. Tu je ten smrad. Sem, poď. Dobre. Rozpadnú po sekerov, sa lúčim s týmto dielom. Dúfam, že sa vám to ľúbilo. Ale myslím, že nie. Nevadí. Aj tak mi dajte like, aj keď sa vám to neľúbilo. Môžem natáčať ďalej. A komentár. Komentár, ten pomôže určite rozvinúť tento program, takže ja sa lúčim. Čau, čau.